Teraz vystúpi Hanka Adamčíková a Vladko Polník z Dolnej Marikovej. Dobrý deň, pekne vás tu všetkých vítam a držte nám palce, keď neprší a budeme sa snažiť dobre hrať. Sa prechádza moje potešenie.
že kričala suseda na susedu, že počula som včera v rádii. Čo také spočula? Ježiš, že od zajtreka ide všetko hore, od zajtreka. A tá druhá sa díva, isto, no lebo ja som chcela ísť zajtra s mužom doktorovi. Ďakujeme Vladkovi a Hanke.